Mačky sú už viac ako 10 000 rokov priateľmi a spoločníkmi človeka. Chránia naše domovy pred hlodavcami, upozorňujú na nebezpečenstvo, pomáhajú nám odbúrať stres a zlepšiť náladu. Čo však vieme o ich správaní a zvykoch? Prečo napríklad mačky sedia na klávesnici vášho notebooku, keď na ňom pracujete? Niektorí tvrdia, že ich priťahuje teplo notebooku. Iní hovoria, že mačka sa snaží napodobniť svojho majiteľa. Podľa profesora Davida Sanda si však mačka sadá na váš notebook preto, lebo vonia po vás. Mačky sú stroje zachytávajúce pachy od konca chvosta až po špičku nosa. Ich svet je založený na pachoch. Zrak majú vyvinutý na nočný lov, ale po zvyšok času sa spoliehajú na svoj čuch. Preto mačky očuchávajú vaše osobné veci, rovnako ako sa ich dotýkajú labkami, chodia po nich a otierajú sa o ne. Dotýkaním sa vašich vecí sa ich zviera snaží označiť svojim pachom. Tým, že mačka mieša vaše pachy so svojimi, si nad vami uplatňuje svoje práva. Okrem toho, keď vám mačka prekáža pri práci, bojuje o vašu pozornosť. Majitelia často takéto správanie domáceho miláčika posilňujú tým, že ho hladkajú. Aby ste mačku odnaučili od takéhoto zvyku, zoopsychologička Marilyn Kriegerová radí zabezpečiť miláčikovi pohodlné miesto na odpočinok. Pelech, domček, košík. Hladte a krmte mačku, keď sa nachádza na svojom mieste, aby si vytvorila správnu asociáciu, že byť tam je dobré. A svoj notebook urobte povrchom nepohodlným a ťažko prístupným. Nedovoľte mačke, aby na ňom ležala. Postupne zviera pochopí, kde je jeho miesto a kam sa nemá pliesť.